you <laughs> Samuel Rosinsky pochádza z Nitry, ale v posledných rokoch žije v Trnave a Trnavou. Začínal v univerzitnom rádiu Éter, dnes koordinuje spravodajstvo v meskej televízii Trnava. Od malička sa venuje volejbalu najprv ako hráč, teraz je členom realizačného týmu Ženského trnavského volejbalového klubu. Pôsobil dokonca aj pri ženskej volejbalovej reprezentácii ako videoanalytik. Ako vníma Trnavu a aké s ňou má plány, dozviete sa v nasledujúcich minútach. Sledujte reláciu Mám Trnavu rád. Vitajte. Samko, vítaj u nás. Alebo vítaj doma, inak povedané. Ty pochádzaš z Nitry. Spomínaš si na Trnavu ešte čias, keď si sem prišiel prvýkrát? Ty si prišiel zrejme kvôli štúdiam. Uh, áno, ja som prišiel sem v podstate na vysokú školu, ale to je taký najväčší paradox na tom, že aj keď Nitra je, ako sa hovorí, čo by kameňom dohodil a teraz reálne je to 20-25 minút autom, uh, ja predtým, ako som sem prišiel na príjmačky, ja som tu nikdy nebol. Čiže ja som tu do svojho 20. 21. roku života ani len nenavštívil. Učil som sa o Trnave na hodinách dejepisu a tak ďalej, ale nikdy som tu nebol, nevidel som ani kúsok z Trnavy, ani len som ju nejak nevyhľadával, že som si ani nevedel predstaviť, ani som netušil, že niečo ako mestská väža alebo niečo podobné existuje. Ono, ak ťa to ťahalo k médiám, ty si si mohol vybrať napríklad žurnalistiku v Nitre. Ako do toho celého prišla Trnava? Bola to náhoda, že poslal si viacero prihlášok na viacere vysoké školy a vyšla z toho tá Trnava, alebo to bol zámer ísť do Trnavy študovať? Viac menej to bol zámer ísť do Trnavy, už len kvôli tomu, aby som sa nejakým štýlom osamostatnil, ale presne ako si povedala, mal som prihlášku aj v žurnalistike v Nitre, tam ma taktiež prijali, ale rozhodol som sa odísť z Nitry, ísť vyskúšať niečo nové, skúsiť žiť samostatne, už teda nie s rodičmi po strednej škole, pretože ja som ešte predtým študoval na vysokej škole v Nitre, takže to už bolo také, že opustiť dom, myslím si, že aj rodičia boli z toho celkom takí šťastnejší, že konečne odídem a osamostatním sa. A myslím si, že tá masmediálna komunikácia tu v Trnave ponúka oveľa väčšie možnosti ako len tá žurnalistika. Sice áno, aj po skončení masmediálky v Trnave sú ľudia v podstate žurnalisti, ale podľa mňa je to tam oveľa lepšie nastavené ako na nejakých katedrách žurnalistiky a podobne. No ty už si tu nejakých pár rokov, ak sa vrátiš naspäť do obdobia, keď si sem prišiel prvýkrát, čo boli zrejme príjmačky v tom čase, keď si hľadal alebo riešil vysokú školu. Zmenila sa Trnava odvtedy, za tých, za tých pár rokov? Určite áno, zmenila sa už len na pohľad, s tým, že stále sa tu niečo deje. Napríklad zelený kríček sa zmenil len za ten čas, čo som tu a podobne. Takže zmenila sa, zmenil sa aj môj pohľad na Trnavu hlavne, ale áno, myslím si, že áno. Dnes si už, dá sa podať etablovaný v médiách, máš ich za sebou niekoľko, skúšal si to v rádiu Eter, alebo pracoval si v rádiu Eter, v dobrom rádiu, nakoniec Mestská televízia Trnava. Čo ťa priviedlo k myšlienke, že chceš alebo budeš raz pracovať v médiách? Bol to nejaký sen už od malička, alebo si k tomu dospel už ako tínedžer niekedy na strednej škole, že toto by mohla byť tá tvoja životná cesta? rovnako ako s Nitrou, je to taktiež taký veľký paradox. ja som nemoderoval absolútne žiadnu vec na strednej škole, stúškové a podobne. To ma úplne obchádzalo. Ja som z učiteľskej rodiny. A mama je učiteľka, otec je učiteľ, čiže Nenazval by som to snom, ale takéto moje smerovanie po gymnáziu bolo ísť teda na učiteľstvo. Išiel som študovať učiteľstvo telesnej a dejepisu. A ako telocvikár nevyzerám uh, už teraz, takže je jasné, že to nevyšlo, ale nie kvôli tomu. Ja som vlastne začal od 15-16 rokov pomáhať na táboroch. Najskôr ako dieťa som chodil na tábory, potom som tam začal animovať a následne som prešiel do takej veľkej slovenskej agentúry, kde som bol šef-animátor v rôznych hoteloch a akvary a parkoch na Slovensku. No a popri tom na vysokej škole som bol v študentskom parlamente, kde som dostal príležitosť uh, moderovať nejaké tie podujatia a keď som potom uh, mal problém so školou, alebo teda respektíve také nedorozumenia, tak som stretol pani profesorku Hečkovú, čo bola vedúca katedry histórie v Nitre. A ona mi povedala, že synak, že na tejto škole nemáš čo robiť. Nie preto, že by si to nezvládal, ale preto, že tu zabíjaš svoj potenciál. A keď vám to povie naozaj ako pani profesorka a kapacita, a, tak som neváhal, dal som prihlášku do Trnavy. A v podstate ja keď som išiel na prijímačky, sem do Trnavy, tak ja som mal po obede ešte skúšky v Nitre. Takže všetci tam boli takí maturanti a tak. Ja som reálne len prišiel, napísal príjmačky a odbehol som, že keby ma náhodou nezobrali, tak aby som možno aspoň dokončil tú školu v Nitre. No. A to pani učiteľka alebo pani profesorka zrejme mala pravdu, lebo s tým spravodajstvom alebo teda celkovo s tými médiami si sa zžil. Čo ťa priviedlo do Mestskej televízie? Ja som pracoval v tom študentskom rádiu Ether, alebo teda tam som vyrastal, tam som sa učil. A popri tom sa mi podarilo prejsť cez konkurs, alebo teda casting do verejnoprávnej televízie našej, no ale prišla pandémia covidu a keďže sme tam boli nováčikovia, a bol som tam ani nie dva mesiace tak v podstate nám prišiel taký hromadný mail že je prvý lockdown a že teda uh, nás žiadajú aby sme zostali doma no a o pol roka prišiel ďalší mail kde už ako teda že nám želajú všetko dobré v živote a nech sa nám darí uh, ja som v tom čase nechcel odísť z Trnavy, mne sa tu páčilo. Bol som doma s rodičmi, už to bola taká ponorka, že som chcel sa naspäť vrátiť do Trnavy, ale nebola škola, nebolo nič, tak v podstate som tu nemal čo robiť. A vtedy som uvidel na sociálnych sieťach, že vlastne moja spolužiačka z vysokej školy odtiaľto z Trnavy pracuje v Mestskej televízii Trnava, tak som jej napísal, že, že čo a ako, poslal som životopis, išiel som na stretnutie, no a už som tu nejaký ten rok. Bol niekto v úvode, kto sa ťa ujal ako nováčika, kto ťa nejako nasmeroval, potiahol, vysvetlil ti, ako veci fungujú, alebo ťa nejako zasvetil do tých interných tajomstiev televízie? V tom čase to bola určite šéf-redaktorka Katka Juranová, ktorá v podstate mala taký materínsky prístup k nám všetkým. Vždy sa ten kolektív tu vytvorí úžasný a platí aj teraz to, čo platilo predtým, že od prvého do posledného človeka, kto potrebuje pomôcť, tak hoci k tomu vysvetlí, pretože každý z nás má nejakú svoju určitú vedomosť a vie o niečom inom. Takže určite teda šéf-redaktorka Katka, ale, ale tak všeobecne od kameramanov až po redaktorov, každý v podstate pomáhal. O čom bola tvoja prvá reportáž? Ja som sem prišiel ako športový redaktor pôvodne, respektíve myslel som si, že to tak funguje, lebo teda mladé ucho z verejnoprávnej televízie, a tak pani riaditeľka sa tak usmiala a hovorí, že, no, že dobre, že však bude športiak A prvá moja reportáž bol hokejový zápas HK Gladiator strnava MHC Martin. Zbytočne sa asi budem pýtať, ktorá oblasť z toho spravodajstva ťa baví najviac. Je to jednoznačne ten šport? Ono to zrejme možno trošku súvisí aj s volejbalom, ktorý si hrával, ktorý si hrával už ako dieťa. Čo ťa k tomu priviedlo? V podstate ja som si prešiel všetkými športmi. Veľa sa hovorí o tom, že už to už nie je tak vidieť, ale teda my sme ako deti hrávali naozaj všetko pred panelákom, takže ja som skúšal futbal, hokejbal, hokej a podobne. A potom to bol krúžok na strednej škole, respektíve ja som bol na 8-ročnom gymnáziu, čiže ešte to bola základná škola, ale teda mal som do 15 rokov. A mali sme klub urobil klasický taký výber, prípravku, tam sme sa prihlásili ako spolužiaci striedy, ktorých bavil šport a nakoniec sme štyria z triedy zostali pri tom volejbalo, že sme následne pokračovali aj teda do žiakov, kadetov a tak ďalej. Neplanoval si alebo nemal si také predstavy a ambície venovať sa tomu dlhodobo aj profesionálne alebo boli možno nejaké limity, lebo každý ten aj začínajúci športovec občas dosiahne na limit svojich, svojich možností a vie, že proste už, to, už to ďalej by to bola drina. Prečo nie si profesionálny volejbalista? Osobne si nemyslím, že som dosiahol limit svojich schopností. Moje telo dosiahlo limit schopností. Sice mám operované koleno, ktoré mi už v podstate v 16 rokoch museli operovať. Mám 21 stehov cez nohu a mal som asi rok a pol dve skrutky v kolene. Bohužiaľ síce hovorí sa, že volejbal je nekontaktný šport, ale teda hlavne pod tou sieťou sa dejú rôzne veci. Ja som dostal koleno na koleno a moje koleno to nevydržalo. A ďalšia vec je tá, že na Slovensku sa s tým asi nedá ani uživiť. A hlavne hovorím tým, že som z učiteľskej rodiny, tak vždy som bol vychovaný v tom, že Radšej mať aj to vzdelanie, ako len búchať loptu o zem v podstate celý život. Ale ostal si pri tom, čo ťa bavilo, aj keď nie možno už ako aktívny hráč, ale ako videoanalytik. Spolupracoval si so, so viacerými klubmi aj so slovenskou reprezentáciou. Prezera, čo taký videoanalytik robí, ako tomu klubu pomáha. Ono je to v podstate také isté ako v každom športe, ale veľa ľudí na Slovensku o tom ani nevie, že niečo také je aj napríklad vo volejbale. A v podstate mojou úlohou je pred zápasom získať video zápasu nášho súpera, zanalizovať ho. Hmm, rozobrať hráčky, keďže teda pôsobím v ženskom volejbale, rozobrať hráčky, rozobrať ich smery útokov, smery servisov, distribúciu nahrávačky, kam nahrávačka, po akej lopte nahráva a v podstate celú taktickú prípravu na supera mám na starosti vlastne ja spolu s so hlavným trénerom. Ty si pôsobil naozaj vo viacerých kluboch alebo spolupracoval s viacerými klubmi. Najnovšie si podpísal spoluprácu a dohodol si sa aj s Trnavským volejbalovým klubom. V podstate všetko to akoby ostáva opäť doma. S akými ambíciami a víziami si prichádzal do tohto klubu? Tak mne sa zmenila životná udalosť, takže ja som sa rozhodol, že sa usadíme v Trnave. Človek na západnom Slovensku, keď sa chce venovať volejbalu, má oveľa väčšie možnosti ako napríklad na strede alebo na východe. Už len teda tým, že v tej ženskej extralíge sú z východu je v podstate jeden klub, zo stredu takisto jeden, alebo teda ešte možno ak severnú Žilinu, tak dva, ale inak v podstate tu od Trnavy. Trnava má super polohu a autom z Trnavy do ostatných klubov na Slovensku je to v podstate do hodiny cesty. Predstavite a klubu v Trnave ma oslovili už asi pred tromi rokmi. Vtedy sme ešte nenašli spoločné slovo, ale teraz už tak sa tie moje priority životné zmenili a nazval by som to tak, že ako keď človek alebo v 38-čke, v tom vyššom veku športovec sa tak vráti do toho rodného klubu a ide si tam tak akože zahrať, tak už aj ja sa nechcem profesionálne živiť vlastne tou analytikou a toto robiť vo volejbale, takže už tiež som sa len tak v podstate usadila, kde to mám najbližšie. Tak tam idem. To si mi trošku e, zobral vietor, lebo som sa chcela opýtať, že či máš ešte s volejbalom nesplnený sen, vzhľadom na to, že si už naozaj dosiahol tie najvyššie méty, bol si, alebo spolupracoval si aj s tou reprezentáciou, takže všetky sny boli splnené a už len robiť, čo ťa baví? Boli, ale zároveň neboli, ale to sú také sny, ktoré sa podľa mňa v živote nesplnia s tým volejbalom. Naozaj, ako si povedala, ja som bol so seniorskou reprezentáciou na majstrovstvách Európy, spolupracoval som, ale teda robil som v týme, kde boli taliansky tréneri ako hlavný tréner. Dostal som geniálnu ponuku do talianskej ligy ísť robiť práve túto analytiku, ale zrušil som to taktiež s mládežnickými reprezentáciami na majstrovstvách Európy. V podstate v každej vekovej kategórii som bol na EOFE, čo bolo vlastne Európska mládežnická olimpiada. Tie nesplnené sny sú olimpijské hry a majstrovstva sveta ale keďže tam je trošku iný postupový kľúč, tak si myslím, že to sa nie len mne osobne, ale ani našim seniorským reprezentáciám volejbalovým tak skoro nepodarí. A volejbal ti splnil ešte jednu vec, priniesol ti rodinu, lebo vďaka volejbalu si sa zoznámil aj so svojou máželkou. Prezeraj nám viac, ako sa to celé udialo. To bolo úplne nevinné a síce, že ja som pôsobil teda v jednom klube, v tom čase v Pezinku. Ona pôsobila v Novom meste. Stretli sme sa z hodovokolnosti na zápase v Nitre, pretože tam sa hral zápas s mládežníckou reprezentáciou, ktorej som bol súčasťou. A po zápase pribehla jej spoluhráčka za mnou, že či ju nezoberiem akože do Trdavy, lebo do Nového mesta z Nitry, oni bývajú v Bratislave, také komplikovaná trasa, takže či ich nezoberiem do a odtiaľ to pôjdu vlakom do Bratislavy. A keďže ja som poznal tú hráčku z predošlého pôsobenia v spoločnom klube, tak jej ja hovorím, že jasne zoberiem ťa, a ona, že vezmeme ešte teda jednu spoluhráčku. A ja som vedel, v podstate o nej všetko, ale zároveň nič. Ja som vedel, kam podáva, ako podáva, kam smečuje a všetky tieto, ako dokáže prihrávať loptu a vlastne mal som ju rozobrať tu, ale v podstate som, a vedel som iba jej meno a priezvisko, pretože ona vlastne predtým nepôsobila nejak dlho v Takže po taktickej a volejbalovej stránke som i hneď vedel, kto to je, ale teda po tej osobnej nie. No a nakoniec slovo dalo slovo a, a sme už pol roka manželia. A rozhodli ste sa usadiť práve v Trnave Zvažovali ste aj to, že budete bývať niekde inde, napríklad v Nitre alebo možno v tom Pezinku? Uh, Nitra určite nie. Zvažovali sme skôr Bratislavu uh, alebo niečo tak na pol ceste, ale nakoniec rozhodla Trnava, pretože za tých 5 rokov aj v podstate teraz uh, manželka, čo tu nie je ani pol roka viac menej, alebo teda no, nejakého pol roka, tak uh, si tú Trnavu taktiež zamilovala. Je to je to krásne, ale zároveň malé mesto, v podstate všetko je tu náskok a človek tu má naozaj všetko, čo potrebuje, takže, takže tá Trnava vyhrala, predsa len človek aj už je pol hodinu vlakom alebo autom, keď sa hlavne v tej domácnosti musí cítiť dobre. Naša relácia sa volá Mám Trnavu rád. Čo máš na Trnave rád, okrem svojej manželky? sa to nedá nejak generovať. Ja mám rád celý taký ten, tú atmosféru trnavy, presne. Mám rád, že trnava je zároveň malá, ale krásna. Mám obrovské šťastie, čo si uvedomujem každý deň a síce, že pracujem v televízii alebo teda v spoločnosti, ktorá sídli na radnici. Takže naozaj, keď všetci pridávajú tie fotky z pešej zóny, ja to mám v podstate každý deň, pred očami máme nádhernú pešiu zónu. A aj tí ľudia sú tu milí, pokiaľ teda neriešime nejaké kontroverzné témy. Uh, ale inak ja na Trnavu nedám dopustiť a naozaj mi prirastla k srdcu. Keď sa spýtam, že kde sú tvoje obľúbené miesta, uh, chvíľočku budem očakávať, že to bude nejaký štadión alebo športový klub alebo proste miesto, kde sa deje šport. Sú okrem nich ale aj iné? Uh, Uhadla si správne, sú to samozrejme hokejový futbalový štadión a takisto aj golfové ihrisko na kamennom mlyne, ale určite samostatný kamenný mlyn, ten je nádherný, takisto s manželkou sa tam veľmi radi chodíme prechádzať a myslím si, že asi ako aj každý trnaučan, takisto aj to kúpalisko v letných mesiacoch je osviežujúce a je, je fajn, ale ako som spomínal, aj tá pešia zóna má, má svoje čaro, takže takéto úzke centrum Trnavy a potom presne také tie oddychové zóny a samozrejme športoviska. Vzhľadom na to, že, že, ty si analytik a hoci športový, tak určite musíš mať nejaké to analytické vnímanie, okrem toho si človek pracujúci v televízii a v spravodajstve, to sú všetko predpoklady ktoré ti možno dávajú priestor aj na to, aby si sa zamýšľal aj nad mestom, v ktorom žiješ. Myslíš si, že má Trnava ešte v niektorých svojich aspektoch nejaký nerozvinutý potenciál? Neviem, či to je celkom nerozvinutý, pretože mesto sa už tomu venuje. Mne ako športovcovi extrémne učarovala Slávia, celý areál Slávie. A presne, dám to s paralelou z Nitry, z Bratislavy, ktorú poznáme, alebo teda manželka je zo Záhoria, zo Skalicov a tak ďalej. V podstate v... takmer v širšom centre mesta obrovský športový areál, kde sa dajú robiť komplet všetky športy, ktoré si človek v podstate zmyslí. Je to, je to niečo, čo by si mesto malo zachovať, čo by malo rozvíjať. V lete tam spravili nové, nové športové dráhy, bežecké a podobne, ale tam ja osobne vidím najväčší potenciál. Ani nie je to, že v cukrovare nejaké bytovky a podobne, ale práve takéto tie oddychové zóny a, a tie športoviska v centre mesta. Ak to celé zhrnieme, povedal si veľa vecí aj o sebe, aj o Trnave. Čo ti Trnava dala? Dala mi samostatnosť, určite. Dala mi, dala mi aj veľa známych, veľa priateľov. V podstate mi dala druhý domov, celá Trnava aj presne, keď máme nejaké možnosti odísť, tak sa sem vždy veľmi rád vrátim. A otvorila mi v podstate oči a dala mi príležitosť hlavne v čase tej pandémie. Otázka tiež znie, že čo by si ty chcel dať Trnave. Už šípim, že tomu volejbalovému klubu zrejme chceš pomôcť, ale máš nejaké svoje možno osobné plány alebo, alebo profesíne plány spojené s Trnavou? Osobné plány asi nie. Snažím sa pomáhať a samozrejme všetci v Mestskej televízii Trnava sa snažíme pomáhať Trnave a ľuďom v Trnave, aby boli informovaní o tom, čo sa tu deje. Čo sa týka toho volejbalu, pred minulou sezónou som nikdy neskončil horšie ako tretí, takže určite tá medaila do Trnavy by sa pýtala, ale teda no, je to ešte vo hviezdach. A... Chceme byť féroví, chceme pracovať tak, aby nás ľudia vnímali pozitívne v tej mestskej televízii Trnava, aby si nemysleli to, čo si väčšina ľudí o novinároch myslí a samozrejme rozdávať radosť. Úplne na záver je niekto v Trnave, komu by si chcel povedať ďakujem? Určite áno, ja som si to... To je taká tá, keď dostanem tú sošku za osobnosť televíznej obrazovky, kam samozrejme regionálne televíze nepatria. Uh, určite budem ďakovať jednej jedinej žene, nie je to moja mama ani babka, ale je to teda samozrejme Dalia Šaškovičová, uh, pretože ona mi dala príležitosť v čase, je to riaditeľka našej televízie, ona mi dala príležitosť presne v čase, kedy uh, po tom výhadzove v televízii som uh, bola pandémia, ja som to skúšal v rôznych rádiach, pretože teda mám tvár do rádia, nie do televízie. A skúšal som to v rôznych rádiach, všetci mi povedali, že sú ťažké časy, keď si zoženieš sponzora, tak možno akože môžeš u nás fungovať a tak ďalej. Ona aj keď sa teda smiala tomu, že tu chcem byť športiak, keďže také niečo tu nefungovalo, dnes už funguje, tak mi dala príležitosť a podržala ma, profesíne rozvíjala a vlastne za všetko, čo teraz dokážem v médiách a hlavne v nejakej tej tvorbe reportáži, tak na 98% vďačím jej. A my ďakujeme tebe. Ďakujem aj ja. Sledovali ste reláciu Mám Trnavu rád so Samuelom Rosinským. Ak vás naše rozprávanie zaujalo, zapnite si nás aj na budúce. Dovidenia.